dlho sa nevideli. Oh, tak veľmi ste mi kýbali. A teraz... Flossy Posy sú späť v New Orleans, poďme na to. To spolu roztočia naplno. Kedy si naposledy zasexovala, drahá? 2 roky dozadu? No! Pripravte sa na poriadny záťah. Teraz si to vyzleč a daj si toto. Toto tu je sieťka na komáre. Tak možno niečo do nej chytíš. Ja v bláznivej komédii Babská jazda v nedeľu o 20:25 na Pluske.